Čaute, kvalifikácia FitCamp Challenge. Musíš to ešte vidieť. 15-ky, 20-ky a na doklad 5-ky. Hodiny sú. Priprav sa. 3, 2, 1, hop! Tri, čtyri, päť, šesť, sedem, osem, deväť, desať, jedenásť, dvanásť, trinásť, štrnásť, petnásť. Jeden, dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jeden, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, deväť, desať, jedenásť, dvanásť, trinásť, štrnásť, petnásť. Minúta 30, poď. Jeden, dva, tri, 4, 5, 6, 7, 8, poď, poď, 9, 10. Dve a pol minútky. Dve a pol, poď, poď. Jeden, dva, tri, čtyri, päť, šesť, sedem, osem, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, dobre. Jeden, dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8, poď, 9, posledný, poď, 10, to je ono.
Poď, ešte 2,20 máš. Jeden, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem. Deväť, desať, jedenásť, dvanásť, trinásť, štrnásť, pätnásť. Minúta a pol. Jeden. Dva. Tri. Štyri, päť, šesť, 50 sekúnd, štyridsať, 7, 8, 20 sekúnd, poď, ešte stihneš. 9, poď. 10, 5 sekúnd, poď. Dobre.